Keby ste sa pod mikroskopom pozreli na kvapku vody z vášho vodovodu, väčšina z vás by radšej začala piť vodu prevarenú, alebo by ste si ju začali kupovať v obchode. V Bratislave, Banskej Bystrici a v Košiciach začala firma Aquahouse ponúkať novinku. Minerálmi obohatenú alebo filtrovanú vodu priamo do bytu. Voda. Priezračná životodárna tekutina. Jej hodnota stále stúpa. Jej kvalita vo vodovodoch zasa klesá. Pred pár rokmi by nikto netušil, že čistú vodu si budeme musieť kupovať vo fľaškách či plechovkách. Môžete si povedať voda ako voda, čo tam po nejakých mikróboch či nečistotách. Čo oko nevidí, srdce nebolí. Ak však máte v peňaženke čosi navyše, môžete ju dostať priamo do bytu. Ako? Celý systém je vlastne mimoriadne jednoduchý, keď to na pohľad vyzerá zložito. Firma, ktorú zastupujeme tu na Slovensku, vymyslela nový filtračný systém, ktorý je po istých modifikáciách schopný saturovať vodu patričnými minerálnymi látkami. No, ako dávate vedieť ľuďom, že takáto možnosť existuje? No, my v súčasnosti vylepujeme takéto plagátiky v budovách a na panelákoch. Našou cieľovou skupinou momentálne sú predovšetkým sídliska, obyvatelia v sídliskách, pretože základný modul nášho filtračného zariadenia je, jeho suma je jednotná. A teda, keď sa to rozdelí na všetkých nájomcoch v paneláku, tak ten výsledný efekt pre jedného človeka finančný je naozaj veľmi mizivý. V súčasnosti máme v ponuke dva moduly. Je to modul Aqua F1 a modul Aqua M1. Čo sa skrýva pod týmito tajomnými názvami Aqua F1 a Aqua M1? No, F-ko je filtračný modul a M-ko je modul, ktorý okrem filtrácie obohatí vodu aj o patričné minerály, ktoré prospievajú ľudskému organizmu. Nájomca, ktorý sa rozhodne využívať naše služby, dostane do vlastného bytu aj tzv. Bytový filter. Tento filter vlastne odlišuje tých ľudí, ktorí sa rozhodnú využívať naše služby od všetkých ostatných zákazníkov, pretože základný modul sa fakticky montuje iba na vodovodné potrubie v tom konkrétnom nájomnom dome, nie priamo do bytových jednotiek. Dobrý deň, relácia vŕta nám to v hlave. Môžem vám položiť jednu otázku. Máte namontované filtračné zariadenie od firmy Aquahouse? Samozrejme, že mám. Áno. A ako ste s ním spokojní? Nadmieru spokojný. Mi vyhovuje celej mojej rodine. A je rozdiel medzi tou vodou, tou normálnou a touto filtrovanou? Myslím, že áno, lebo je obohatená minerálmi a je to hlavne pre moje deti dobré a tak. Super. No a finančne ako to vychádza? Finančne myslím, že sa dá, lebo v tomto vchode sme sa asi 12-13 podnájomníci zišli a takých 150 korún mesačne ma to vyjde. Ako môžete presvedčiť svojich klientov o účinnosti týchto filtrov? No, jednoducho, na požiadanie dáme zákazníkovi k dispozícii materiál, aby si pozrel tak, ako vyzerá voda pred filtráciou samotnou a po filtrácii, ktorú zabezpečuje naša firma už spomínanými modulmi. No a samozrejme, keď si po mesiaci či zákazník alebo už náš kvalifikovaný pracovník vymieňa spomínanú vložku, tak je jasne a jednoducho vidieť, aké nečistoty sa na nej zachytili. No, Aquahouse je zariadenie, ktoré určite muselo prejsť s dákými testami zdravotnej nezávadnosti. Je to švajčiarska firma, ktorú zastupujeme tu na Slovensku. Tá samozrejme certifikát má, a to jednak na dodávky a jednak i na servis. Ten certifikát vyzerá asi nejak takto. Divákov bude najviac asi zaujímať cena. No, cenovú ponuku, ak dovolíte, asi presne pozriem, aby som nemystifikoval divákov. Aqua F1, čiže ten samotný modul, stojí 28 tisíc slovenských korún na rok, čo však pri 10 nájomníkoch v jednom paneláku znamená približne 200 korún mesačne, takže to nie je nejaká veľká suma. Samotný bytový filter stojí 48 korún a treba ho vymieňať raz mesačne. Náš mechanik, technický pracovník sa zastaví u každého nájomcu raz mesačne, aby ten filter vymenil. Samozrejme, po zaškolení si i samotný nájomca
ktorý býva v tom konkrétnom byte, môže ten filter vymeniť sám. Nie je to vôbec nejakým spôsobom komplikované. Aqua F2 s minerálmi, to je trošku zložitejší modul, ktorý je o niečo drahší, stojí presne 39 500 korún a bytový filter k nemu stojí 160 korún. Dobrý deň, relácia Vŕta nám to v hlave. Môžeme sa vás opýtať, či máte namontované filtračné zariadenie od firmy Aquahouse? Nemám, ja to poznám, ale také ja nepotrebujem. To sa len hovorí, to sa okašľovajú ľudia. Vody toľko nepijem a zase takú čistú nepotrebujem, vôbec som ponočný. No a ako riešite situáciu, keď pol paneláku si vyberie F-ko a pol paneláku M-ko? No, vo väčšine prípadov sa nájomcovia ľahko dohodnú. V kritických prípadoch namontujem modul z F1 a bytové filtre s minerálmi. No a máte prehľad o tom, v koľkých domácnostiach momentálne používajú vaše zariadenie? No, najviac sa nám zatiaľ darí v rodinných domoch. My máme tieto jednotky v 214 panelákoch a v 45 rodinných domoch. Je to veľmi zaujímavé, v rodinných domoch sa nám darí zatiaľ lepšie, napriek tomu, že teda tie náklady padajú de facto na jednu hlavu. Kto má na rodinný dom, má aj na zdravú pitnú vodu. S týmto konštatovaním končíme našu reportáž o vode. Z komerčných dôvodov nemôžeme prezradiť adresu firmy Aquahouse, ale firma verí, že dobrý výrobok si nájde cestu sám k svojmu spotrebiteľovi. Takže na zdravie. Striebro je veľmi známy a populárny kov, ale nikdy nebol v takom ohrození, ako je dnes. Znie to neuveriteľne, ale doslova mizne svojim majiteľom spred očí. Toto bola kedysi strieborná soška. Kedysi. Behom jednej noci sa zmenila na lepkavú hmotu. Výpoveď 14-ročného chlapca, ktorý sa stal obeťou tejto záhady. Výsledky vyšetrovania polície. Expertízy v laboratóriách. Fakty, ktoré nás privedú k neuveriteľnému odhaleniu tajomstva miznúceho striebra. Ale poďme pekne po poriadku. Čo sa vlastne stalo? Asi pred týždňom mi strýko donesol z Kuvajtu striebornú sošku, ktorú som si položil sem. Večer, keď som išiel spať, tak tu ešte tá soška stála a ráno, keď som sa zobudil, tak tu bola iba taká nejaká mazlavá kvapalina, ktorú potom zobrali policajti a ostala tu iba táto čierna škvrna. Dňa 24.8. nám Michalov otec nahlásil krádež striebornej sošky z priestorov jeho bytu. Naši pracovníci na mieste činu odobrali neznámu tekutinu, ktorá sa nachádzala v priestore, kde predtým stála soška. Tekutinu sme poslali do nášho laboratória, odkiaľ sme dostali odborný posudok, že ide o striebro rozpustené v neznámej kyseline. Vieme len toľko, že je to veľmi silná kyselina, ktorá pri styku so striebrom začne prudko reagovať. Máš na niekoho podozrenie, kto to mohol urobiť? Hrávia, že by to mohol byť môj brat, ale o tom silne pochybujem, pretože on nebol nikdy doma sám a pochybujem, že by tú sošku mohol zobrať. Dostali sme vzorky látok, o ktorej sme si mysleli, že ide o striebro rozleptané neznámou kyselinou. Po množstve expertíz a rôznych pokusov sme však zistili, že nejde o kyselinu, ale o u nás dosiaľ neznámy prvok biologického pôvodu. Kolega Kučera, ktorý je u nás zamestnaný ako biológ, zistil, že to nejak súvisí s ich rozmnožovaním. A je to jediný prípad, alebo zaznamenali ste ešte dáky? Volali nás ešte niekoľkokrát k rovnakým prípadom, ale nikdy sme nezistili nič, čo by nasvedčovalo tomu, že ide o krádež. My sa skôr prikláňame k teórii, že v Michalovom prípade ide o závisť jeho brata, ktorý túto sošku polial nejakou kyselinou, avšak ani tieto dedukcie vám nemôžeme podložiť jednoznačnými dôkazmi. Nebojíte sa, že tu prepukne epidémia, ktorá vám zničí všetko striebro? O šírení baktérie vám povie niečo bližšie pán Kučera. Ja by som chcel len doporučiť, že je nutné a je treba
izolovať všetky strieborné predmety v uzavretých igelitových sáčkoch, aspoň do tej chvíle, kým sa nám nepodarí nájsť účinnú zbraň voči tejto baktérii. Miško, opýtame sa ťa tak, veríš na to, že môže existovať taká baktéria, ktorá ti striebro poškodí? Neviem, my sme sa o tom ešte neučili v škole, ale podľa mňa nie, podľa mňa je to nejaká blbosť. Nie je to akože v podstate jedno, ale bude mi za tou soškou ľúto. Možno, že sme vo vašich domácnostiach spôsobili paniku a teraz rýchlo schovávate všetky strieborné predmety do igelitových vrecúšok. Aby sme vás upokojili, tak sme pozvali doktora Kučeru, biológa, ktorý toho vie o baktériách najviac. Pán doktor, hrozí teda na Slovensku epidémia striebrožravých baktérií? Nie, epidémia v žiadnom prípade u nás nehrozí. V krajinách, kde sa táto baktéria vyskytuje vo vyššej miere, sa jej vedia už účinne brániť. Je o tejto baktérii známe, že sa striebrom aj čiastočne živí a v dôsledku toho, že jej organizmus nie je na tento kov nejak príliš adaptovaný, je veľmi ťažkopádna a zle sa rozmnožuje. Ďalšia vec, ktorú vieme, je inkubačná doba. Je to 48 hodín, takže je možné veľmi rýchlo zistiť zdroj nákazy a tým ochrániť aj ostatné strieborné predmety, ktoré máme. Pre divákov by som povedal niekoľko dôležitých upozornení, ako zabrániť nakazeniu strieborných predmetov. V prípade, že si kúpime nejaký nový strieborný predmet, odporúčam ho na 3-4 dní zabaliť do igelitového vrecuška alebo do nejakého hermeticky uzavretého priestoru, aby sme zistili, či nie je nakazený. Až potom ho môžeme používať. Ďalej, ak k nám príde návšteva, ktorá má na sebe strieborné šperky, veľmi, veľmi slušne by sme ich mali požiadať, aby tieto šperky odložili taktiež do igelitových vrecúšok a zobrali si ich po odchode od nás. Ináč, ďalej by som odporúčil nenosiť strieborné šperky do múzeí, do antikvariátov, do zlatníctiev, všade tam, kde sa vyskytujú strieborné predmety vo väčšej miere. Bežné nosenie po ulici, myslím si, že nemôže ohroziť. Takže nemôže baktéria ohroziť človeka? Človeka v žiadnom prípade nie. Jedine v tom prípade, že by zmutovala do nejakej formy, ktorá by bola schopná napadať biologické látky. Dá sa vlastne zachrániť napadnuté striebro? Je mi veľmi ľúto, ale nie. Táto baktéria sa vyznačuje tým, že ju nie je možné vystopovať. Zistíme o jej prítomnosť zistíme až v tom prípade, keď začne pôsobiť. A proces leptania kovu je veľmi rýchly. Trvá v podstate niekoľko sekúnd. Sami ste počuli, že nie je dôvod na paniku, ale v každom prípade riadte sa radšej radami, ktoré ste počuli tu od pána doktora Kučeru. Ešte za predchádzajúcej totality sa začalo uvažovať o stavbe metra v Bratislave. Je to hanba, že ostatné veľkomestá ako Budapešť, Viedeň, Praha metro majú a my v Bratislave nie. Ale okolo výstavby metra bolo skutočne veľa fám, dohadov a môžem povedať aj fantázií. A takže málo kto uverí, že by sme mohli mať metro v Bratislave už na budúci rok. Ťažko sa medzi Bratislavčanmi nájde človek, ktorý by nenadával na večne rozkopané centrum mesta. Keby ste však poznali skutočnú príčinu momentálnych cestných prác v okolí Dunaja a Starého mesta, boli by ste prekvapení. Slovensko-ruská firma pripravuje pre obyvateľov Bratislavy prekvapenie. Čo na to poviete? Čo by si povedal na to, keby v Bratislave bolo metro? Nič by som nepovedal. Možno by to bolo lepšie. A v čom by to bolo lepšie? Rýchlejšie by sa ľudia dostávali na iné miesta. Nikdy nebude. A prečo si myslíte? No lebo už sa toho skutočne nasľubovalo veľa. No, by to bolo dobré, myslím. Hej. Chýba ti tu metro? Áno, chýba. Keď môžeme mať Praha metro, prečo by sme nemohli mať aj my metro? Keď sme požiadali zástupcu firmy pre výstavbu metra v Bratislave o interviu, bolo nám vyhovené a prijali sme pozvanie priamo do jeho bytu, tak sme tu a začneme hneď prvou otázkou. Čo je nového? Tak náš projekt bol nakoniec chválený a odznelo množstvo pripomienok, ktoré ak chceme odstrániť, tak náklady na výstavbu metra sa minimálne zdvojnásobia. Avšak ruská strana s tým súhlasila a začalo sa s výstavbou.
No a prečo si ruská strana vybrala práve Slovensko a Bratislavu? Pani majú. No u nás je málo pracovných príležitostí a preto by som rád pomohol ruským občanom, ktorí by tu mohli zarobiť nejaké peniaze. Naša firma by využila všetky priestory metra aj vozových súprav na prenájom reklamných ploch a naše investície by sa do roka mohli vrátiť. No a pozrime sa bližšie na metro, odkiaľ kam pôjde. Tak najprv by som začal s touto menej podrobnejšou mapou. Celé by to odštartovalo z hlavnej stanice. Pokračovať ďalej trať by pokračovala cez Hodžovo námestie, námestie SNP, Kamenné námestie a na Šafárikovom námestí to bude končiť na starej časti mesta a potom to ďalej bude prechádzať, to by som prešiel k tejto mape. Áno. A ďalej to bude prechádzať na Petržalskú stranu, odkiaľ sa to bude most posúvať asi o 400 metrov. Podobné postupy sa už robili aj v Španielsku a v USA. Na jedným z týchto mostov už sa podielala už spomínaná ruská strana, teda jeho firma. Čo by ste povedali na to, keby sa pri výstavbe bratislavského metra musel posunúť starý most? Starý most posunúť? No ja neviem, čo by to aké malo dôsledky. Neviem, či by to bolo nejaké dobré riešenie z hľadiska finančného, či by to mesto zvládlo, neviem. Tak mne osobne to môže byť jedno, či tam je most taký alebo tak onaký, takže ťažko povedať. Starý most? Starý most. A to by bolo dôležité? Áno, pretože... A však sa podkopa treba. No hej, lenže tam sú piliere a to metro musí ísť práve tadiaľ. Tade? Však bolo riešené také, že sa alebo rieši s vrchom, alebo sa bude riešiť spodom. Že sa podkope po Dunaj? Samozrejme, boli problémy a to boli zo strany pamiatkárov, pretože most sa posúva, posúva sa aj cez Vajanského nábrežia, kde ako vieme sú múzea a veľká časť starého mesta. A s tým samozrejme nesúhlasili a odvodňovali to už zničením starého bratislavského jadra, keď sa stával most Slovenského národného povstania. Kde to bude mať konečnú, prejde to cez celú Petržalku? Tak chceli by sme to urobiť tak, aby to prešlo cez celú Petržalku a bude to tak výnimočne končiť. Samozrejme, že to bude aj upravené, bude to končiť na Vysokej škole ekonomickej. Prvá trasa by sa mala dať do prevádzky v 96. začiatkom januára 96. by malo byť otvorenie a to je tá už spomínaná trasa Petržalka, hlavná stanica. Ďalšia trasa je B, ktorá by mala dojsť presne o rok do prevádzky, teda to v 97. začiatkom januára a to je trasa Rača-Dúbravka, ktorá bude viesť takto cez túto časť. A bude prevez, dá? Áno, len to ešte nie je, tá časť nie je doriešená. Trasa C, tá bude viesť z letiska do Devínskej Novej Vsi. Hovorím, všetko sa to bude stretávať v Šafárikovom námestí, odkiaľ to bude všetko vychádzať. Takže no, si tak. My vám samozrejme držíme palce, ďakujeme vám za rozhovor, dáme možnosť vyjadriť sa aj druhej strane. No a dúfame, že čoskoro sa budeme voziť. Známe ochranára z doktora Zdenka Lišku poznáte možno z našich predchádzajúcich reportáží. My sme si ho pozvali preto, aby nám vysvetlil, čo vadí ochranárom na výstavbe metra. No pozrite sa, aby bolo jasné, my ani nie sme tak proti výstavbe metra, ale my sme proti spôsobu jeho výstavby. Nechcem byť falošným prorokom, ale predsa len posunutie mosta, to není predsa len taká bežná vec. Ale pripúšťme, že nakoniec by sa podarilo most posunúť a vyústil by rovno oproti galérii. Nuž, mne to prípada, ako keby chcel dať niekto Bratislave facku, ale to takú, že sa z nej len tak ľahko nepreberie. Čo si myslíte, čo by vám povedali asi Rusi, keby nejaká naša firma chcela financovať výstavbu diaľnice rovno cez Treťakovskú galériu? Akým spôsobom chcete protestovať proti posúvaniu mosta? No najprv budeme organizovať petície a rozhovory so všetkými zúčastnenými. Ak sa nám podarí dospieť ku kompromisu, budeme veľmi radi. Ak nie, budeme nútení organizovať protestné akcie a demonštrácie. Tu musím rozhodne povedať, že my nie sme proti metru ako takému. Ba naopak, ja si myslím, že metro by Bratislave prospelo. Zlepší sa tvár mesta, zlepší sa kultúra cestovania a v neposlednej rade, aj čo sa týka životného prostredia, my sme rozhodne za výstavbu metra. Treba však nájsť cestu, ako to metro budovať tak, aby sa nepoškodila centrálna časť mesta.
čase nakrúcania našej reportáže bola celá záležitosť na mŕtvom bode. Vy možno už viete definitívny výsledok výstavby metra. My len dúfame, že celá záležitosť sa vyrieši k spokojnosti všetkých. V ďalšej časti uvidíte. Odjak živa sa ženy snažia byť krásne. Preto vznikli rôzne kozmetické prípravky, preto existujú kaderníctva, zlatníctva a preto vznikla móda. Implantácia fotkov do ucha, potom implantácia fúzikov. Tie fúziky môžeme tiež spraviť buď jemné alebo drsné. Móda však niekedy prináša nečakané zvraty. Ale ešte predtým si dám urobiť to pár zásahov, zriedenie vlasov. Jedine žena môže vymyslieť druh pomsty, o ktorom pojednáva naša reportáž Salón Bist. A umelé fúziky. Ešte k tomu nejaké vhodné oblečenie a bude mať hanbu až. Som tu ako povinná súčasť ich činnosti. Spolu so schválením služieb v Salóne Bist lekárska komora na svojom zasadnutí schválila aj povinné konzultácie so psychológom pri tých operáciách, ktorých následky nemožno odstrániť inak ako chirurgicky. O mesiac sa budete môcť presvedčiť o tom, že najlepším trestom pre neverného manžela je urobiť zo seba netvora a predviesť sa v spoločnosti jeho známych. Prvýkrát začali chodiť cez WC. Aha, a koľko ich bolo už dodnes tých hadov? Máte ich nejak spočítané? Ja už som to ani nerád, ale bol ich neurekoná. Zo začiatku to bolo ako dosť hororové, no ale dneska sa s tým deti hrajú, no podívajte sa, myška v oce. Hady odjak živa vzbudzujú u väčšiny ľudí odpor. No a čo s tým mienite robiť s týmito hadmi? No tak teraz sme si už celkom zvykli, no tak zatiaľ pokiaľ z toho deti majú zábavu, neviem. Inak tomu nemôže byť na miestach, kde by sa za normálnych okolností vôbec nemali vyskytovať. V petržalských panelákoch. Kompetentní dávajú od prípadu ruky preč a argumentujú nedostatkom financií. Opäť sa potvrdí staré známe. Pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže. Ja som tu nezapríčinil, že sú tu tie hady. A vôbec nie som ochotný zaplatiť. To sa starajú kanalizácie, alebo komu to patrí, ako sa to sem dostalo. Alebo to budeme vyhazovať z okna, alebo... To je proste neuveriteľné, čo sa tu už deje. Pred pár rokmi postihla Slovensko stieracia mánia, ktorá zdá sa vôbec neustupuje. Veľké častice, ako máme možnosť vidieť, ktoré však nie sú zdraviu škodlivé, ale potom sú to mikroskopické čiastočky voľným okom neviditeľné, ktoré keď pacient potenciálne... Nové lotérie, nové šance a večný sen o miliónoch za pár sekúnd a 10 korún. No to je folia, rozumiete? A folia musí mať tlep a tak ďalej, rozumiete? To znamená, že keď to malé detsko čuchne na to, s prepáčením za výraz, tak rozumiete, to môže ako folia, no to je zdravu škodlivé. Doteraz nikomu nezišlo na um, že stieranie žrebov môže byť škodlivé. Najmä ak stieraná vrstva obsahuje látku, ktorá sa veľmi ľahko môže dostať do pľúc. Prirodzenou svojou funkciou zbavujú týchto čiastočiek v priebehu 6 až 7 týždňov. Nie. Výpoveď pacienta, odborný výklad lekára a honba za miliónmi na úkor zdravia. To všetko 21. novembra o 19.30 na VTV v programe Vŕta nám to v hlave.